Ceny liekov sa budú čoskoro opäť zvyšovať. K zmene by malo dôjsť už v júli tohto roku. Takzvané generika sú nielen rovnako účinné, ale aj lacnejšie ako bežné lieky. Generika majú rovnaké terapeutické využitie ako porovnateľné už známe lieky. Líšia sa len názvom a cenou. Generika sú ponúkané pod iným názvom a sú pri uvedení na trh približne o polovicu lacnejšie ako porovnateľné originálne lieky. Väčšina ľudí užívajú generika, ani si to nevedomujú, lebo vlastne originálne lieky sú drahé a tie lekári predpisujú veľmi opatrne. Takže napríklad na našom trhu je liek na zníženie vysokého krvného tlaku pod originálnym názvom Norvasc. Tento ešte pred niekoľkými rokmi mal cenu nad 1000 korún a pacient doplácal okolo 500 korún na ten liek. Dneska máme na trhu možno 17 generík, naša lekárne z toho drží 9 generík. Vhodným ilustračným príkladom je príklad z Nemecka. Tam je každý druhý predpísaný medikament generikum. Z medicínskeho hľadiska totiž neexistuje žiaden rozdiel, či sa predpíše generikum alebo porovnateľný originálny liek. To, či a ako nejaký liek pôsobí, závisí totiž od účinnej látky a zloženia lieku, nie od jeho názvu, ktorý sa nachádza na obale. Pre televíziu Oravia z Námestova Janka Graňáková.